Na sklonku 2. februárového týždňa sa v Bardejovskej nemocnici zišli predstavitelia rímskokatolíckej farnosti svätého Egídia, aby posvetili vakcinačné centrum, ktoré otvorili ešte koncom januára. Sviatostný akt celebroval bardejovský dekan a kňaz Marek Kreheľ. Situácia je ťažká, napätá, mnohí sú z toho frustrovaní a teda takým spôsobom hľadáme nejaké riešenie, aby sme aj pomohli, tak poviem v úvodzovkách, svojou vakcínou. A to je Božia milosť, Božie požehnanie, lebo lekári iste robia všetko, čo môžu. Ale chceme dať do popredia aj tento rozmer, ten duchovný, že človek nie je len telo a nepotrebuje len zdravie tela, ale potrebuje akúsi celistvosť a to je aj mať dobrého ducha, mať v poriadku srdce. Posvetenie vakcinačného centra vzýšlo zo spoločnej iniciatívy na základe spolupráce medzi nemocnicou a cirkevnými predstavenými. Medicína patrí k takým oblastiam života, kde sa spája tá materia s duchom a toto je také krásne prepojenie toho celého. Mnoho bardejovských kňazov momentálne vykonáva aj dobrovoľníckú službu. Môžete ich nájsť na mobilných odberových miestach, vo vakcinačných centrách, ale aj na vybraných nemocničných oddeleniach.